živote spravíme tisíce rozhodnutí, no tých najdôležitejších je len zopár. Vyžadujú odvahu, obozretnosť a niekedy aj pomoc druhých. Že by už bol čas predať ten byt. Inokedy potrebujeme niekoho, kto bude doslova našou predĺženou rukou. Chceme sa vrátiť na Slovensko a hľadáme niekoho, kto by nám pomohol nájsť nový rodinný dom. No a sú aj také momenty, kedy reálne nemáme čas, pretože nám život priniesol úplne iné priority. Tak teda na vaše nové bývanie. Bez teba by sme to fakt nezvládli. Tieto situácie a veľa ďalších sme zažili. Každú z nich vidíme ako jedinečný príbeh, ktorý si zaslúži precízny prístup, profesionalitu v hľadaní riešení a často aj hlbokú empatiu. Emócie sú totiž neoddeliteľnou súčasťou našej práce.